Chceli sme, aby budova bola inkluzívna, aby všetci užívatelia rovnako profitovali zo všetkých jej výhod, vrátane átria, zelených terás a lodžií. Vysvetľuje architekt Tomáš Šebo. Galvany Business Center 5 je posledným realizovaným blokom bratislavského obchodno-administratívneho komplexu medzi Galvanyho ulicou a diaľnicou D1, ktorý tvoria nákupné parky a centrá, pasáže, showroomy, hotely a prenajímateľné administratívne komplexy. Prostredie, v ktorom je objekt situovaný, je takmer výlučne nastavené pre automobilovú dopravu. Aj keď je kvalita prostredia pre peší pohyb takmer nulová, lokalita je výhodou. Nachádza sa totiž v tesnej blízkosti diaľničného obchvatu D1, bratislavského letiska a obchodného domu Avion. Bloková forma administratívneho komplexu v tvare písmena C rešpektuje stavebnú dispozíciu pozemku, svetlotechnické podmienky, ekonomiku stavby a dnešné technologické trendy riešenia kancelárskych budov. Nová budova je ako loď, ktorá zakotvila pozdĺž Galvanyho ulice. Má úzke vnútorné nádvorie a orientáciu hlavného vstupu do pokojnej časti tejto lokality. Hlavný vstup je zvýraznený znížením hmoty, najmä však porušením ortogonality, vďaka vloženiu šikmého usporiadania vnútorných priestorov a interiéru na os vstupu. Hlavný vstup je orientovaný do ťažiska biznis centra, ktoré má jednoduchý a obyčajný dopravný blokový charakter, avšak bez vyššej koncepcie riešenia urbanistických verejných priestorov. Architektom domu sa podarilo vytvoriť výrazovo silný koncept. Pomocou dynamickej fasády a meniacej sa tektoniky okien reagujú na svetové strany a vytvárajú tak špecifický výraz budovy. Kým v orientácii na Malé Karpaty a severné časti mesta sú okná širšie s panoramatickými výhľadmi, z južnej strany sú okná užšie s výrazným vonkajším tienením. Západná a východná fasáda zas disponuje meniacou sa geometriou okenných otvorov s vloženými fasádnymi átriami so zeleňou. Zeleň je zároveň silnou súčasťou nielen exteriérových plôch, nádvoria, ale aj vnútorných spoločných priestorov. Architektúra domu poskytuje všetkým svojim klientom benefity dizajnu zelenej architektúry. S koncepciou zelených terás, lodžií a otvorených priestorov za účelom zlepšeného pracovného prostredia. Krajina stromov pred hlavným vstupom vytvára bioestetiku vstupného portálu, vestibulu a átria komplexu. Ekológia štruktúry stromov prirodzene tieni presklennú fasádu interiéru a vytvára organickú tieňohru živej prírody v technologickom svete. Budova používa princíp čierno-bielej farebnosti. Obklad vonkajších fasád je čierny,
čierna loď. Vnútorné fasády átrií sú biele, presvetlenie. Pre budovu typické zaoblené nárožia obkladu boli precízne stavebne zrealizované s oblými zaskleniami okien. Čierna farba je elegantnou reakciou na komerčnú farebnosť a vizuálny smog. Galvani Business Center 5 je mnohofunkčným objektom a komplexným prevádzkovým organizmom, kde sa križujú rôzne typy prenajímateľných kancelárskych dispozícií a cirkulačných okruhov obsluhované zložitými sieťami technologickej podpory s aplikáciami najnovších trendov kancelárskych priestorov. Architekti Šebo Lichý majú vo svojom architektonickom manifeste 10 zásad navrhovania. Náročnosť, angažovanosť, konceptuálnosť, radikálnosť, presnosť, urbánnosť, sviežosť, generatívnosť, provokatívnosť a autentickosť. 11. bodom manifestu je ambícia byť zelený, čo dokumentujú aj svojím prístupom k navrhovaniu v ich predchádzajúcich projektoch. V bratislavskej centrále ITB na Mickiewiczowej ulici, alebo v rodinnom dome medzi stromami, alebo v developerskom projekte záhradného mesta Čerešne. Nie len inšpirácia prírodou, ale hlavne zodpovedné navrhovanie integrujúce prírodu, jej princípy a zdravé životné prostredie sú predpoklady nevyhnutných stratégií tvorby mestských, verejných aj súkromných, obytných aj komerčných architektonických priestorov. Galvani Business Center 5 je takouto architektúrou, generovanou revidovanými prostriedkami moderny pre novú kultúru životného prostredia 21. storočia.